V dnešnom videu sa pozrieme na Insta360X4. 360 stupňové kamery vždy ponúkali extrémnu mieru flexibility, ale ich použitie bolo do istej miery obmedzené kvalitou výstupu. Insta360X4 sa to snaží zmeniť. Ponúka rozlíšenie 8K, čo je veľký skok oproti 5,7K a taktiež aj rôzne nové funkcie. V tomto videu sa pozrieme na kvalitu výstupu a celkovú výbavu X4 a ja sa pokúsim zhodnotiť, či je 8K výstup pre spotrebiteľské 360 stupňové kamery skutočne prelomový. X4 používa štandardnú konfiguráciu s dvoma senzormi a dvoma objektívmi typu fisheye. Kombinované rozlíšenie oboch senzorov je 72 megapixelov, ale o tom neskôr. X4 je o niečo väčší ako X3. Meria 12,3 cm, čo je o 1 cm viac ako X3 a váži 203 gramov. Pridaná váha a veľkosť je vzhľadom na väčší displej a batériu v poriadku, ale aj o tom neskôr. Stále je to veľmi kompaktné zariadenie, najmä ak zobrieme do úvahy, čo všetko obsahuje. Kvalita vyhotovenia bola vždy silnou stránkou série One X. Je vyrobená z veľmi kvalitných pogumovaných plastov a obe hrany majú textúru pre istejší úchop. V oblasti kvality vyhotovenia máme dve vylepšenia. Okolo oboch objektívov sa nachádza bajonet, ktorý umožňuje aplikáciu ochranných sklíčok. Štandardná verzia LensGuard sklíčok sa nachádza v balení. Prémiová stvrdeného skla sa dá objednať separátne. Odkryté a vystúpené objektívy boli vždy slabinou v oblasti odolnosti 360 stupňových kamier, takže toto je veľmi vítané vylepšenie. Druhé vylepšenie je, že sklíčko na displeji je teraz Gorilla Glass namiesto štandardného tvrdeného skla. Určite môžem povedať, že X4 pôsobí ako prémiový produkt. Stále je vodeodolný do 10 metrov a to aj bez vodotesného púzdra. Najväčšou výhodou 360 stupňových kamier je tzv. Overcapture. 360 stupňové kamery vždy točia všetko okolo seba, čo znamená, že sa počas točenia videa vôbec nemusíte zaoberať kompozíciou záberu. Tá sa spraví neskôr v postprodukcii. Existuje veľa spôsobov, ako sa to dá kreatívne využiť. Do videa môžete napríklad pridať dokonale plynulý panning, a to aj napriek tomu, že kameru iba držíte. Kameru môžete počas pohybu virtuálne otáčať, môžete približovať alebo použiť prvok typu mikroplanéta. 360 stupňové kamery taktiež vždy točia horizontálne aj vertikálne video naraz, čo je momentálne extrémne cenná schopnosť. Na trhu sú viaceré typy zariadení, ktoré sa o to snažia, ale iba 360 stupňové kamery ponúkajú rovnakú kvalitu výstupu pri oboch použitiach, a to úplne bez kompromisov. Najdôležitejšou novinkou X4 je 8K kvalita, tak si teda o nej niečo povedzme. V prvom rade treba povedať, že 8K na 360 stupňovej kamere je niečo iné ako 8K na bežnej kamere. 8K je rozložené na celú sféru, takže v tejto fáze technológie sa cení každé zvýšenie rozlíšenia. Spokojne môžem povedať, že 8K robí veľký rozdiel. Množstvo detailu je v porovnaní s 5,7K z X3 o 2 triedy vyššie. Pre mňa osobne to znamená najmä to, že rozdiel v kvalite obrazu pri miešaní výstupu z bezrkadlovky a 360 stupňovej kamery je výrazne menší. Ako obvykle platí, že čím širší zorný uhol použijete, tým lepšia bude kvalita obrazu. X4 ponúka aj nové nastavenie zorného uhla Mega, ktoré ponúka asi najlepší kompromis. 8K vie točiť do 30p. 5,7K je dostupné do 60p a 4K až do 100p, čo je ďalšie zlepšenie oproti X3. 5,7K je v poriadku, ale ak máte možnosť točiť 8K, rozhodne to odporúčam. Robí to veľmi veľký rozdiel. 5,7K je v poriadku, ale ak máte možnosť točiť 8K, rozhodne to odporúčam. Robí to veľmi veľký rozdiel. Dynamický rozsah je pre 360 stupňové kamery extrémne dôležitý, keďže naraz točíte jasnú oblohu aj tmavšiu zem, a to všetko s jedným expozičným nastavením. Insta360 našťastie vie ako na to a vie ako zachovať detaily v tieňoch aj v svetlých častiach záberu. Farby sú na pomery 360 stupňových kamier vcelku presné. Ak máte v úmysle dopasovať tieto farby k iným kamerám, asi bude lepšie použiť nastavenie flat.
Takzvané zošívanie obrazu z dvoch kamier bolo takmer dokonalé už na One X2. Na X3 bolo viditeľné iba za veľmi špecifických podmienok a na X4 som už nenašiel žiadne známky po zošívaní v žiadnej scéne. Môžem tak povedať, že zošívanie je na X4 dokonalé a to bez výnimky. Jedna vec, ktorú treba mať na pamäti, je, že 8K video produkuje omnoho väčšie súbory a má väčšie požiadavky na spracovanie. 1 minúta 8K 25p má približne 1,5 GB. Ak plánujete točiť veľa 8K videa, 64 GB karta zrejme stačiť nebude. Výkon v slabom svetle stále nepatrí medzi najsilnejšie stránky série One X. X4 však funguje relatívne dobre za share. Insta360 odporúča do slabého svetla 5,7K, ale u mňa lepšie fungovalo 8K. Flow state stabilizácia z dielne Insta360 je vynikajúca od prvej generácie a stále platí, že je to najlepšia stabilizácia spomedzi kamier všetkého typu, s akou som sa kedy stretol, keďže má v podstate nekonečný priestor na digitálny orez na základe dát z gyroskopu. Chôdza vyzerá vynikajúco aj na veľmi hrbolatom povrchu. Pri troche snahy nie je vidno žiadne otrasy. Stabilizácia je jednoducho fantastická. Tu moc nie je o čom rozprávať. One X4 ponúka aj režim videa z jedného objektívu. Nie je síce na úrovni najlepších konvenčných akčných kamier kvôli skresleniu a fisheye objektívu, ale pre príležitostné použitie je to v poriadku. X4 vie fotografovať v rozlíšení 72 megapixelov podobne ako X3. Tieto fotografie sa dajú prehliadať a exportovať v mobilnej aplikácii alebo v desktopovej aplikácii. Po exporte sa dajú použiť ako fotografie z konvenčného aparátu. Kvalita fotografií viac ako postačuje na akékoľvek použitie na sociálnych sieťach. X4 má nový 2,5-palcový displej z Gorilla Glass. Je to najlepší displej, aký som kedy videl v triede vreckových kamier všetkého druhu. Má vynikajúce rozlíšenie, je viac ako dostatočne jasný a farby sú veľmi presné. Napriek tomu, že displej na 360 stupňovej kamere teoreticky ani nepotrebujete, je dobré mať ho, keďže vám to umožňuje napríklad kontrolovať expozíciu a meniť nastavenia. Najlepšie spomedzi vreckových kamier je aj užívateľské prostredie. Využíva štandardné swipe gesta na prístup k rôznym funkciám a nastaveniam. Mimoriadne sa mi páči rýchle menu, ku ktorému sa dostanete potiahnutím z horného okraja displeja. Niektoré nastavenia, ako napríklad nastavenia zvukov, sú veľmi dobre prístupné. X4 má aj Q menu s prednastaviteľnými režimami, do ktorého sa dá dostať tlačidlom na pravej strane. Na prednej strane je aj tlačidlo na prepínanie režimov točenia. Ďalšou veľmi silnou stránkou Insta360 sú aplikácie. Aplikácie pre iOS a Android umožňujú ovládať kameru, prehliadať a kopírovať súbory a taktiež editovať ich. Insta360 sa vo veľkej miere zameriava na spracovanie klipov umelou inteligenciou, čo funguje relatívne dobre pre účely sociálnych sietí. Za zmienku určite stojí aj automatické sledovanie objektu, ktoré funguje perfektne po všetkých stránkach. Insta360 ponúka aj bezplatnú aplikáciu pre PC a Mac. Dostupná je už aj verzia 5, ktorá ale v čase výroby tejto recenzie nebola kompatibilná s X4, takže vám o nej poviem na budúce. S desktopovou aplikáciou môžete spracovať video na väčšej obrazovke, pridávať efekty, keyframey a tak ďalej. Insta360 X4 využíva pomerne veľkú batériu s kapacitou 2290 mAh. Insta360 udáva výdrž batérie 75 minút 8K 30p videa. Ja som nameral 100 minút 8K 25p, čo je vynikajúci výsledok. MicroSD karta sa taktiež nachádza pri batérii, čo nie je ideálne, ale dá sa s tým žiť. Odolnosť voči prehrievaniu je u X4 nadštandardná. Bez problémov sa mi podarilo spraviť niekoľko po sebe idúcich 8 až 10 minútových 8K klipov v aute, a to aj napriek tomu, že slnko svietilo priamo na kameru. X4 sa síce zahriala, ale nevypla sa. Zo skúseností môžem povedať, že mnohé konvenčné akčné kamery by sa za týchto podmienok vypli. X4 sa dodáva s novým neoprenovým obalom so zipsom, ktorý kameru veľmi dobre chráni.
Pre použitie s ochranou objektívu existuje aj gumový kryt, takže ochranné šošovky nemusíte dávať stále preč. Príslušenstvo je dôležitou súčasťou 360 stupňového videa, keďže vie významne rozšíriť kreatívne možnosti. To sa týka najmä rôznych upevňovacích zariadení. Možnosť vymazať selfie paličku je už dobre známy trik od Insta360, ale tu je to spravené naozaj dokonale a stále to vie zaujať. Insta360 ponúka aj 3 metre dlhú karbónovú verziu selfie palice. Za zmienku stoja aj rýchločítačka, ktorá sa dá cez USB-C pripojiť priamo ku kamere a jednoduchý 3,5 mm adaptér na mikrofón. Môžem povedať, že som celkom príjemne prekvapený aj cenou Insta360 X4. Aj napriek tomu, že má 2 senzory, 2 objektívy a veľmi dobrý displej, nie je až o toľko drahšia ako konvenčné akčné kamery, takže ponúka veľmi dobrú hodnotu za peniaze. Na záver môžem povedať, že Insta360 X4 je veľkým krokom dopredu pre spotrebiteľské 360 stupňové kamery. 8K robí veľký rozdiel a posúva 360 stupňový výstup bližšie ku kvalite konvenčných akčných kamier. To z nej robí relevantnú možnosť aj pre náročnejšie publikačné platformy. Je kvalitne vyhotovená, má najlepší displej a užívateľské prostredie v kategórii a vynikajúce ovládanie. Flow state stabilizácia je ako obvykle vynikajúca a takisto aj výdrž batérie. Za zmienku stojí aj nový systém ochrany objektívov, ktorý zvyšuje odolnosť v náročných podmienkach. Okrem samotnej kamery je vynikajúci aj ekosystém pozostávajúci zo softvéru a príslušenstva. Negatíva sa v tomto prípade hľadajú vcelku ťažko. Pri momentálnej vyspelosti 360 stupňovej technológie v podstate neviem, čo viac by som si mohol prijať. Nasýtenie farieb v štandardnom režime by možno mohlo byť o niečo nižšie, ale to je tak všetko, čo ma napadá. Ak ste priaznivec 360 stupňového videa, alebo ho chcete len vyskúšať, aby ste zistili, či je to pre vás vhodnejšie zariadenie ako klasická akčná kamera, Insta360 X4 môžem vysoko odporúčiť. To už je na dnes všetko, ja vám ďakujem za sledovanie, ak bolo pre vás toto video užitočné, zvážte prosím odber tohto kanálu. Na vaše otázky radi odpovieme v komentároch a vidíme sa v ďalšom videu.